Letné prázdniny pomaly končia. V Haliči sa chystá tradičná rozlúčka s letom. Vatra k výročiu SNP a Dňu ústavy. Tentokrát aj so špeciálnym hosťom. Na textoch jeho pesničiek vyrastali mnohí z nás. Ako textár sa podpísal pod také hity ako Loď do neznáma, Pravda víťazí či Dnes mám rande so svojím mestom. Ale najťažšie bolo prejsť cez sito výberu Maťa Ďurindu. Nebude však reč iba o skupine Tublatanka. Hudobný producent a textár Martin Sarvaš príde do Haliče s programom Roková poézia na cestách, s videoprojekciou a autogramiádou svojej knihy piesňových textov. K dobrej nálade prispieje aj hudobno-spevácka skupina Haličan a DJ Maťo Václavík. Podujatím vás bude sprevádzať Radovan Kondrlík, redaktor spravodajstva RTVS.